Dneska tu máme ochutnávku týchto karnilov, jahnacie mäso a šipky. Franky už je zvedavý. Takže ideme to otvoriť. Feri, ďalej choď. Otvorené to máme. To celkom veľké. Ferko, ej. Ostaň. Takže je to celkom veľké. Tu poď. Páči sa. Ochutnaj. Takže ako vidíte, chutí mu to celkom. Laskoce. Tak. No dobré. Vyskoč. Dobre. Takže ako vidíme, chutí mu to. Asi to není jeho, alebo je to jedna z tých obľúbenejších Frankyho. Asi by som tomu dal takých 80 si podľa mňa, myslím, že mu to chutí.